Čaute, to je Bystý Hokej, to som ja, Anton Piskarev a dneska si s vami spravíme tréning na takýto veci ako žabka, forehand, žabka backhand, dlhá žabka, krátka žabka. Potom s vami skúsime spraviť, že strela z dorážky. Ukážem vám, akým spôsobom môžeš dať gól z dorážky, akým spôsobom musíš zatlačiť puk, s akým spôsobom máš zatlačiť hokejku, ako máš mať otvorený, zatvorený čep, to všetko si s vami ukážeme. Dobre. Teraz predstavíme, že to je takáto situácia. Dobre, teraz si sami ukážeme žábka. To je spôsob krátkej prírávky. Aby ste mi dali peknú žábku, treba trošku otvoriť čepel a jemne do toho buchnúť. Ideme si to skúsiť. Takýmto spôsobom to vyzerá. Ideme to... Žábka existuje dlhá a krátka. Teraz si ukážem dva spôsoba. Krátku si dáme, že zatlačíme tú hokejku jemne, áno. Keď napríklad, že máme blízko k sebe spoluhráča, blízko máme k sebe supera a potrebujeme prihodiť puk na opačnú stranu cez hokejku supera, tak si spravíme toto. Takým spôsobom prehodím hokejku supera. Super, teraz keď nám to vyšlo, skúsime si dať dlhú žabku, napríklad, že máme kamaráta na opačnej strane, potrebujem dať dlhú žabku cez to ihrisko, takže si trošku viacej do toho buchnem. Trošku viacej do toho buchnem. Otvoríme si čepel a trošku viacej do toho buchnem. Trošku viacej do toho buchnem. Otvorený čepel a do toho buchnem. Takže, čím silnejšie do toho buchneš, tým to ďalej pôjde. Dobre, teraz ukážem vám pár cvikov, ktoré si môžeš zlepšiť svoje prihrávanie žabkou. To je, poťahneš zo špičky na pätu. Zo špičky zatlačíš na pätu. To je taká imitácia žabky, áno? Dobre, pekne, teraz si skúsime spraviť žabku z backhandu. To je to isté, že stačí to trošku podseknúť z backhandu, áno, všetko robíme z päty. Podsekneš. Nachytaj viacej pukov. Zase existuje krátka a dlhá. Dlhá, to je silné zatlačíš. Silno zatlačíš. A krátka, že zatlačíš tak jemnejšie. Tiež veľmi dobrý cvik na odmakanie žabky. Na tréning, aby si sa zlepšil svoju žabku. No, podsekneš to. Podsekneš to. Podsekneš to. Podsekneš to. Podsekneš to. Vždycky to podseknáš z päty. Dobre, a teraz si skúsime spraviť ešte jedno cvičenie. Že raz prihráme z forehandu, raz si prihráme z backhandu. Dobre, dúfam, že vám to už ide. Keď vám to nejde, tak robím ti dva cviky, ktoré ja vám ukázal predtým. Teraz si ideme, že krátka, dlhá, dlhá. Dobre, teraz si pozbierame puky. Dobre, a teraz môžeme skúpiť ešte jedno cvičenie. Teraz ideme skúsiť ešte jedno cvičenie a to cvičenie nám pomôže, aby sme dávali pekné žabky. Takže ideme raz z forehandu, raz z backhandu, raz z forehandu, raz z backhandu, raz z forehandu, raz z backhandu. Vždycky musíš hokejkou oproti puku, že potiahneš, zatlačíš oproti.
potiahneš, zatlačíš oproti, vždycky do späty. Otvorím čepil op. Dobre, teraz si prejdeme k druhej polovičke našeho tréningu a teraz, že ideme si trénovať dorážku. Keď napríklad, že bránka odrazil puk priamo pred tebou a ty máš strašne málo času, strašne málo priestoru na to, aby si robil nejakú takú klasickú strelbu. Predstavme, že nám odskočí puk a nachystáš strelu. To už bude neskôr, už nebudeš mať puk na hokejky, už prejde aj bránkar na teba, takže už není čas. Ukážem vám jednu možnosť, ktorá vám môže pomôcť na zápase. Podrazený puk stačí len prehodiť a otvorený čepilom daj to hore. Takýmto spôsobom, že prehodím váhu a vystrelím si. Vieme dôležité spraviť toto rýchlo a vieme dôležité si otvoriť čepil. Nachystáme si niekoľko pukov a ideme to spraviť trošku rýchlejšie, že wow. To isté ideme si spraviť aj s backendom. Ešte raz, veľmi dôležité, aby sme dávali tú strelu nie zo špičky, nie z päty, dávali to z polovičky, z polovičky našeho čepila. Lebo teraz si ukážeme tri možnosti. Že dáme to zo špičky, koncom. Koncom to nejde. Koncom to jednoducho nejde. To pôjde niekam dole, áno. Teraz si ukážem z päty. Z päty to tiež nejde. A keď pôjdeme rovno z polovičky, pozeraj sa, čo sa stane. To pôjde rovno do brány, to pôjde silná. Takže ideme to skúsiť aj z backendu. Backhand to isté. Že nejdeme to robiť pätou, nejdeme to robiť špičkou, ideme to robiť tam, kde ja mám pásku. Áno, momentálne. Tam, kde ja mám pásku. Pásku mám takto, rovno v strede. Takže ideme si skúsiť backhand. Nachystáme si puk, preniesieme váhu, otvoríme čepil a trošku to zdvihneme. A zatlačíme hokejku, áno, spodnou rukou si tlačíme hokejku. Dobre, pozeráme všetky puky. A teraz pôjdeme si spraviť jedno cvičenie na dorážku. Nachystáme puky. A pôjdeme rýchlo. Jedna strela forehand, druhá strela backhand. Dobre, dneska si s vami otrénovali žabky, backhand, forehand, dorážka, backhand, forehand a dúfam, že to budeme skúšať doma, dúfam, že to budeme skúšať na tréningu. S vami bol ja, Anton Piskarev a to je Boosty Hokej. Keď máte nejaké otázky, môžete kľudne sa pýtať a rýchlo dostanete obratnú odpoveď. Takže ďakujem a čaute.